Takže po druhom dieli natočím aj tretí diel rovno. Ale dneska neviem, akú mapu dám. Asi iba jednu, lebo to bullhead sa len by som chcel skúšať. Mapu aj nepoznám, neviem, či tam zase bol, som 2 roky nehral všetky to veci. Začneme na Bullhead Salon. Neviem, čo ma to mám čakať. Je, to by táto mapa, toto by je dosť hard, ale si pamätám, je to bol salón. Ne, to je hard mapa, celkom easy mapa, dobre, to tu dám. Potom už je potom aj ten Apache. Tomu tí Apačovia. Vine tu jak hajzu normálne. Dobre, idem na to. Ale neviem, akého si dám, ale neviem, akú klasu si dám. Asi Ranger asi dám. Ranger je taká najlepšia klasa, podľa mňa ten Ranger. Ranger si dáme, dobre. Ranger si dáme. A do kala se dáme, je nám pán. Práve začíname, bum. Bum. Aj blink, môžeme aj dožovať tie oné gulky. Wow. Dobre, dal som tohto. Toto je ten najtežší čas, potom už je to dosť easy, no. Mi tá hra ešte trochu seká, nevadí. Není to zrovna najstaršia hra, takže v pohode. Čiže grafika vyzerá ako z roku 2007, ale v pohode. Takže mi teraz seká trošku. Počkaj, už nemal, Miuka som sa nesekal, neviem či nie. Neviem kvôli tomu mieriť. Ďalšie nejde, keď tie mapy nepozná, vidíte? A vy mu, tie mapy musíte poznať, no. A hra mi seká. Tu nejakých 15 FPS. Počkajte, ľudia, ja si musím prenastaviť, mi sa seká. Tu by nemalo než sekať sa. Foliage kladí nám low. Tu istým zám low, dobre? Near. Tam už to dobre beží. Tam sa trochu seká. Neviem, čím to je. Seká, nevadí. A má quick shooter. Tak to asi to nie problém s tou hrou. Tak s mým počítačom to je s tou hrou niečo. Nejaký bug mám. Mne to volá, keď tiež takto sekalo, aké som najvyššie detaily. Zajímavé. Je najnižšie to, že toto robilo, takže to sekanie to je bug asi. A uvidí sa. Môj notebook nie je taký zlý, minulý krát to prežalo úplne plynul na najvyššie detaily. Myslím, to proste seká, neviem čím to je. A teda by si nemal seka ešte dobre optimalizovaná, tak ja neviem. Pokáľa sa dáme. Dám ho do hlavy. BOOM! Ha, headshot. Tým to hrajem už, to musí trošku rýchlejšie. Kde sú? Je tam jeden, boom. Se hore sú, hej. Hej, hore sú tí pedofili. Oh shit. Headshot. Headshot, dobre. Odkiaľ ma dávajú? Je odtiaľto, to je jeden, aha. Dvaja vlastne. Holy shit. Dobre, dáme si reload. Tam nejaký screenshot spravím. Tu spravím screenshot. Dobre, a dám si tú grafiku trošku hore, keď sa seka, nevadí. A to nemôžeme takto. Dobre, ale na chvíľu by to, že malo fungovať dobre stále. Ja mám to funguje dobre stále, a to čo seka, nevadí. Ja som screenshot, alebo nie? Aniž, tu už ide tento ide. Mám druhý pre istotu. Potom si vyberiem, že ktorý mám použiť. Ty bude strašila túto tých idiotov. Á, vidíš, oni musí strieľať cez okno, cez všade proste. Ku, nemôžem ísť. Môžem ísť, aha. Tuto sa mi vždycky dobre získali tie komba, no. Takto sem ideme. Kde sú? Ja vidím. Piercing shot. O, headshot sme nemieril poriadne, kúha. Chcel by nejaký tuto, ne? Dobre, dám mi dosť damage. Cez okno ich musím strieľať takto, no. Lejím teraz do toho salóna. Otvárajte salónik. Dostal som na salámik. Fuck you, bitch. Seka trošku, nevadí.
Keď som ocekal, tak to video natočím druhýkrát a spravím nejakú vec s tým, že tam mám najnižšie detaily. To by sa nemalo diať toto ináč. To je samo shotgun. Na čo bude? A nám si to. A tým bude na hovno to samo shotgun. Už taký damage to dáva. To ani na dve hity nedá. Späť mám zbraň. Možno si ju dám. To zaviesť s týmto. Kúpe koľko damage som mu dal. To není fair. To není kokotina zbraň. To niekde bol Ranger, hej, ten Ranger je dobrý, no. Go, go, Power Rangers! Dobre, ideme dať ten to Ranger. Ktorý tu aj není. Ranger tu není, sa zespawnul. Kde? Tam? Je? Aspoň nehaču dynamity, to by bolo horšie, no. Bolo horšie oveľa. Combo 2. Combo 3, neviem, že to trhne na to kombíčka, chlapci. Eyeblink, dobre. Au. Není to žiadne zlé, ha? No dosť zlé, 4. Máme si tento rifle si dám. Je tam jeden, posledný? Á, to je posledný, aj. Dobre, 5 minút som to hral, hej. 6 minút natačil, dobre. Dobre som to dal, dáme ešte to apačou. Apačov ešte dá na toto. To by sa koniec tohto oného. Ah. 53% enemy 64, dobre. Nekedy dáte Iron Springs. Spravili sme Bullet Salon, spravili sme Gold Rush, spravili sme Stinky, sme toto nespravili, hej. 4 sme spravili. O 5 sme spravili. Coffee Wheels sme spravili, tuším. Mystery Swamp, to je ťažké, neviem dávať teraz. Guadalupe, to je hard tiež. Máme Apache Territory, keby som raz umrel, tak sa na to vykašľam. Alebo spravím druhýkrát, keď druhýkrát umrem, tak nič. Bolo to ťažké, tieto Apache Territory. A najťažšie je to Missouri Swamps. Oh, the misery. Dobre. Začneme, a teraz neviem ako... Tu si dám zase toho Rangera, lebo tu je najlepší ten Ranger, fakt. Pekná grafika, ha? Dobre, ideme sem. Už dapači! Hej, vy pomenujeme bojuši nám aj s Indiány v tejto hre. Rasismus jak hajzlu! To ma je milí idú po mne? To mi nikto nepovedal, ja sa zabudol na to, že tu idú aj milí po vás. Wow, dobre. Že to aj milí po vás idú, že to je ťažšie, jak by to malo byť. Nevadí. Tá grafika tu vyzerá otrasne ináč. Ako vyzerá pekne, ale aj otrasne zároveň. Tam tá grafika vyzerá... Aha, ty to idú po mne, hej. Dôvod dal dvoch naraz. Wow, dobrý. Dobrý, double kill. Double kill, kámo. Double kill jak hajzel. Čau, pedofil. Tak ma dal. What the fuck? Dobre. Né, hlavu. Boom. To neviem dať. Poď na mňa. Dobre, dal som mu headshot, nevadí. Vidíte, keď tie mapy nepoznám, tam mi to ešte dobre nejde. Pra tie, ktoré poznám, mi idú. Bohužiaľ, no. Napríklad som to dosť zlý túto, no. Tomu to nevadí. Chyba keď tie mapy mi idú, no. Oni sme dali granát? Či ne granát, ale dynamit? Dynamit to nedali, jo. Aby tam mohol byť ešte jeden. To... Není tam, okej. Okay. Oh shit, tam je ďalší. A tu je ďalší, aha. Pádobne na to mapa je dosť, dlhá. Jak môj kokot, ale ne. Jak môj kokot. Kau. Runner. Kau, runner. Kde sú? Nejsú, nevidím ich. Okej. Okay. Neviem nejaké učiaľ to. Neviem, nevidím ich. Got a runner. Gonorrhea. Dobre. Prechlad moča. Dobre, dáme... Mám zbraň. Je mám náboje, ale nie zbraň. Shotgun. Shotgun je na hovno. Som chcel nejakú rýchlo strieľacú pištoľ. Ale to také ešte nemám, bohužiaľ. Mám nábej do pištoľa, takže v pohode.
Tak som ho dal. Všetky náboje som do ňoho dal. Nejaký oheň je tu. Oheň lásky. Ja tu sú animácii, jaj. Ale koniec bude dosť intense, chlapci. Koniec bude intense. To bude intense najviac. Všetky intensov na intense svete. No beríme sa týmto smerom. Možne týmto smerom? Tam. Ne, ale je tu vodopad. Číkali mu hurikán. Dobre, Clean Eastwood ide asi strieľa týchto idiotov. A.K.A. Silas Greaves. Boom, boom, boom. Ne, strieľať? OK. Kde ste? Boom. Boom. Headshot, longshot. Boom, headshot, longshot. Dobre mi to je, dobre mi to je, dobre mi to je. Oh shit, skoro spadol. Som potom umrel, som chcel opakovať znova. Dobre, runner tu je. Runnery sú zlí. Boom, combo dáme, kombičko, áno, kombičko dáme. 3 combo? 3, OK, trojka je dobrá. Dobre, tak nebudem mať pýtať 3 ony, 3 combo. 3 color combo. Dobre, to mi dáva moc veľký damage, som skoro mŕtvý, fúha. To mi dal jeden damage, by mi ešte dal, aby som umrel. Dáme, trošku dáme si. Zoom. Boom. Zoom, jak hajzo. Neviem, dá sa trošku, ale trošku pomalšie. Ale nie, pomalšie, idem to rýchlo. Tak som to predsa ja. Keď skoro robím rýchlo. Skoro. Keď sa to dá, keď to viem hlavne. Možno aj chce, kurva. Nejaký Španiel, či čo, ani... To nebol Indian. Ty tak Španieli, teda nehrá ako Indian. What the fuck, bitch? Čau. Carlo Juarez, gunslinger. Dali sme týchto idiotov. Náboje, OK. Ja tu sú ďalší, som nevšimol, že tam sú... Bude to intense, akože. Hej, na smrť a všetko ležiatko, no. Som nikdy nepáčil na tomto. Čo by tam mohlo, no, aj, no, čo by tam mohlo byť toto ono, že by ste mohli... Mám trošku nejaký easy mode, také niečo. Ale v pohode však. Sú runnery! Mi dávajú nás dávajú, oni vás môžu dať na dve hity, kámo, tí runnery. Uha, dobre, že som ich zabil. Ma zabil, keby sme dal. Ďalší runner to už je bude, že? Není tu runnery, to sú tu len pedofily. S zbraňami. Dal som tohto, OK. Dobrý fight, gunfight, BOOM! To som dal. A to už je posledná misia tu bude už. Ne posledná misia, ale posledná vec tu bude. Nie misia. Kvečko môžem dať. OK. Strašne ma až baviť to Call of Duty Gunslinger. Dal by som to nejaký 9 z 10. To je fakt dobrá hra. Je to arcade mode. Super je podľa mňa. Tu bude ten veľký fight, to viem. Boom. Dobre, musel aj eye blink som musel dať. Emetofilia. Dobre, ideme, one, teraz ich tu bude veľmi veľa týchto idiotov. A budem musieť dať, tu sú wavy, hej, tu sú wavy. A wavy sú ťažké. Kurva, neviem. Odšadiaľ ma dávajú. Dobre, dal som ho, fúha, zachránilo ma to. On skoro umrel, chlapci. Musíte rýchlo strieľať, vlastne, zabudol som, hej. Tak dáme si túto rifle si dáme. Skoro som umrel tam, vidíte? Zachránilo ma tá vec, čo som mal. Teda prvý wave, kámo. Druhý wave, OK. Druhý wave, nemá ako prichádzať. Boom. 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 Boom, OK. Druhý wave. Tretí vieš, či čo, už nechápem. Ale mňa dávajú odšadiaľ. Ma dávajú moc. Kurva. Daj regeneráciu života? To je dobré. Celkom dobré, no. Fúha. Nemôže umrieť, kámo. To je posledný wave. Dal som ho. Ešte jeden je tu. Emetofil, OK. To bolo ťažké. Sweat. Sweat, baby, sweat.
Baby sex, sex is best. Dobre. Clean Eastwood stále to má v sebe. To odkiaľ strieľal? Neviem. To teda dám si. Jeden je tu už, koľko ich tu už je. Neviem ani. Čau. Headshot. Success, dali sme to, wow, 7 minút. Pokus má pointov, 14 tisíc, najlepšie bolo 21 tisíc, hej. Tak to bolo všetko z tejto tretí časti aj. Keď sa vám páčila to časť, alebo keď ten kto vás kúka. A čus.